No takže jo ľudia, dneska som vám tu prišiel ukázať, že aké som dobrý v Minecraft klačoch. Som na serveri menom Frekuinvenci blablabla.mc, no. Takže vám ukážem, za aký som dobrý v kláčoch. Takže dajte si chips a zapojte sa do videa. No takže ako vždy, prvý waterbucket, takže to je úplne easy, presne toto by som mal dať každé. Joj, tak joj. Druhé tu máme Minecraft Boat Clutch na láve, takže to mi toto mi v živote nešlo. Ja dám 20, aký bol môj rekord? 23, tak to si ani nepamätám. Ne. No, podľa mňa by zo mňa Dream mohol byť. Skôr nie. No nič, takto mi ide Lava Boat. No a posledná, čo je na tomto serveri, Leather Clutch. Takže to je jedno. Tu nám môžem skočiť napríklad, tu nám môžem skočiť. A ešte tu jeden, ak sa nemýlim. Dobre, ale ja som poctivý a dokážem to dať aj bez toho. No, takže toto tu bolo úplne easy. Takže dúfam, že sa dačo ponaučíte a ideme na posledné. Takže Dreamboat Clutch. Fú, ja sa bojím, asi idem na tento, to vyzerá pekne, fú. To ani zobrať nestínem, ty vole. Haló. Nie, proste ja to nestíham. Ne. No tak, Dream asi zo mňa nebude, ale dúfam, že ste radi, že aspoň dačo som dokázal. A čau. Mňau.